Čo na svojom tanečnom partnerovi, na svojej tanečnej partnerke si najviac vážite z takých nejakých povahových, charakterových črt? No, Katarína, začni, aby som vedel. On je strašne dobrá, podľa mňa. Je taký zlatý. Ona je strašná dobráčka. Ona je taká zlatá. Snáď budeme mať choreografiu, v ktorej sa prejaví jeho dobrota. V ktorej sa prejaví jej dobrota. Tak Katarína je dobráčka. Je strašne zlatá. A je dobráčka. Je dobráčka a tým je vlastne zlatá. Ona je zlatá, ona je taká dobráčka. Katarína je dobráčka, ona je zlatá. Kata? To je zlatá žena. Dobráčka, to je. Katka, ty učíš Jurka tancovať, čo učí on teba? Čo sa tak od neho učíš? Možno aj do života. Tancovať ma učí. Ja učím Katarínu nadhľadu a ona ma učí k profesionalite. Ona ma vedie. A Katarína stavia choreografie, ja sa ich snažím rýchlo zvládnuť, aby sme potom mohli pracovať na výraze. Také tie detaily, čo s tancom súvisia. Aby to ako celok vypadalo veľmi koordinovane, veľmi užahlene. Aby to malo gule. A je to teda tak, učíte on takému nejakému nadhľadu? Tak u nás je to tak, že on berie všetko s takým nadhľadom a ja som práve tá, čo kvôli všetkému stresuje. Takže sa snažíme asi nájsť takú tú strednú cestu a on sa snaží chodiť aj presnejšie na tréningy. Ale už keď príde neskôr, tak zase ja to neberiem tak ako možno tie prvé týždne, že som bola z toho nervózna. Ty si bol taký meškajúci element vášho tanečného páru kedysi, alebo ešte aj si? Nie som ja vôbec meškajúci element, len niekedy to nevyjde. Vieš, tam proste tie aktivity, ktoré mám okolo. Raz babka meška v trolejbuse, potom kvído, musím byť doma, kým odovzdám velenie alebo predám službu a idem, ale všetko sa to dá sklobiť a hovorím s toleranciou a s kompromisom sa ďalej dostaneme. Katka, ja mám niekedy tak pocit z divákov, že Jurko je taká záhada pre ľudí, že vlastne nevedia, aký je. Tak keby si ty mala povedať, že aký je v reáli, okrem toho, že je dobrák, čo by si povedala, aký je Juraj Mokrý? Zarastený teraz. Zarastený. Všade. Ale už si depilujem aj pazuchy v dôsledku komfortu, ktorý je potrebný pri tanci. Lebo pri tom slowfoxe sú strašne natesnuté kabáty, či čo máme na sebe a potom tam ten brečtan lián 25 cm. Jack Nicholson tvrdí, že netreba sa depilovať, keď si chlap, ale teraz nie som chlap, som niečo medzi. Katka. Hrám sa na tanečníka. Katka, aký je? Juro je normálny, v pohode. Úplne v poho. Ja si myslím, že táto súťaž prináša okrem zábavy aj systém a zdravý pohyb do môjho tela. A som za to vďačný, pretože sa lepšie cítim. Aj ma nohy menej bolia. Taký rozjarenejší, mám takú väčšiu silu, lepšie sa mi stáva. Taký prebratý som. Však máme teraz 5. kolo pred sebou, nie? Či to je 4. No tak ak Pán Boh dá motika strely, tak aj 5. Vidíme. Možno o tebe povedať, že tanec alebo učenie sa tancovať je takým tvojim nejakým nesplneným snom? Ako ešte raz? Že či je tanec tvojim nesplneným snom? Alebo či si plníš touto súťažou? Tanec je tak ako hudba, ako film.
No nie až tak, ale neoddeliteľná súčasť života. Aj táto loď tancuje na vode.